Ľudí, neviem, čo hľadám, máme stále bočí. Už som poslal inzerát, listom nesemný. Detská kapela Music Centrum si túto pieseň naskúšala zahrať so spevákom Petrom Cmorikom len raz, 2 hodiny pred začiatkom koncertu. Výsledok ste počuli. Sú to šikovní, vnímaví mladí ľudia, čo je dobré. Treba s nimi pracovať, majú, veľa z nich má perspektívu naozaj. Peter Cmorik nehral s kapelou náhodou, bol jedným z dvojice krstných otcov CDčka Števo Orangután. Tým druhým bol viceprimátor Prievidze Luboš Jelačič. Nech to ľudí baví, nech každý, kto si pustí to CDčko, má z neho radosť, nech si to zaspieva, nech sa naučí pesničky. Poprial by som, aby to počúvalo čo najviac ľudí a tí, ktorí to počuli, aby to podali tú dobrú správu ďalej, že existuje takéto niečo. Ani vo sne ma nenapadlo, že niekedy budem môcť byť krstným otcom takéhoto projektu. A veľmi sa teším teda, že sa našli ľudia, ktorí sú schopní a ochotní v takýchto časoch aj pomôcť tej kultúre a dokonca aj niečo v týchto ťažkých časoch vytvoriť. Detskú kapelu Music Centrum založil v centre voľného času Stanislav Granec, ktorý tu pôsobí ako pedagóg. Aby mladí speváci a hudobníci nehrali prebraté piesne, zložil im vlastné. Videl som, že má to odozvu aj u detí, aj u dospelých, tak sme nazbierali materiál na celé CDčko a natočili sme. Piesni je 9 a každá má nakrútený vlastný videoklip. Okrem toho je súčasťou CD nosiča spevník, podľa ktorého sa žiaci základných škôl môžu naučiť piesne spievať aj hrať. Stanko Granec je podľa mňa skvelý autor a tie pesničky naozaj urobil tak, aby sa tým deckám mohli páčiť a páčili. A je to aj kvalitne spravené a nahraté. Myslím, že to bolo robené s láskou a takýchto vecí nikdy nie je dosť. Vydanie CDčka a spevníka bolo financované z participatívneho rozpočtu mesta Prievidza. Postupne sa dostáva do základných škôl, v niektorých sa z nich už učia. Napríklad z Handlovej mi prišlo, že už v júni boli niektorí žiaci zo Zúšky s našimi piesňami na súťažiach aj vyhrali. Hudobná skupina Music Centrum našla podporu aj v samotnom centre voľného času, ktoré sa snaží vytvoriť pre muzikantov a spevákov podmienky vhodné pre ich tvorbu. Piesne nahraté na CDčku oslovili i riaditeľa centra. Na jednej ceste som sa nudil, som si opustil v aute, ale vám poviem, že tak som sa ešte nezabavil nikdy. Úplne úžasné skladby. CD Števo Orangután nebude zrejme posledným hudobným nosičom, ktoré detská kapela vydala. Stanislav Granec už začína písať nové pesničky. Musí však zohnať nových muzikantov, pretože tí súčasní už odrastajú. Začnem im robiť presne na mieru také celkom detské piesne a budú s tými piesňami vlastne vyrastať.